Ahojte priatelia, dnes máme veľmi zaujímavú tému. Kia EV5 modelového roku 2025 vo verzii Air s batériou s kapacitou 81,4 kWh. V pokojnom a informatívnom formáte vám predstavím exteriér, interiér a technické parametre tohto elektrického SUV. Kia EV5 je postavená na modernej elektrickej platforme a ponúka striedmy, ale rozpoznateľný dizajn v štýle nových elektrických vozidiel značky Kia s vertikálnymi prednými svetlami, masívnym nárazníkom, čistými líniami karosérie a praktickou SUV siluetou zameranou na každodenný komfort. Interiér kladie dôraz na priestor a funkčnosť, ponúka dva veľké digitálne displeje pre prístrojový panel a multimediálny systém, minimum fyzických tlačidiel, kvalitné materiály a pohodlné sedadlá vhodné na dlhé cesty. Verzia Air je vybavená elektromotorom s výkonom 160 kW, čo zodpovedá 218 konískych síl v tejto konfigurácii s pohonom zadných kolies a automatickou prevodovkou, ako je to pri elektromobiloch bežné. Batéria s kapacitou 81,4 kWh poskytuje reálny dojazd približne 420 až 480 km v závislosti od štýlu jazdy, teploty a rýchlosti, pričom priemerná reálna spotreba energie sa pohybuje okolo 18-20 kWh na 100 km. Kia EV5 je prezentovaná ako praktické rodinné elektrické SUV, ktoré spája moderné technológie, komfort a dostatočný výkon pre mestské aj diaľničné jazdy. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.